V Novante pracujem ako Mechanical Design inžinier pre skupinu minimálnej invazívnej chirurgie. Mojou hlavnou úlohou je návrh mechanických častí pre displeje a príslušenstvo, ktoré sa používajú na operačných sálach. Na mojej práci je super to, že môžem ovplyvniť celkový výzor a dizajn hotového produktu, ktorý sa používa po celom svete. Keďže sa jedná o produkty pre lekárske využitie, používajú sa high-end materiály a technológie, medzi ktoré patrí napríklad 3D tlačiareň, ktorú máme aj u nás vo workshope. Ďalej pracujem hlavne s plechovými a plastovými dielmi. Do Novanty som nastupoval, keď bola pandémia v plnom prúde a nebolo možné stretnúť sa z očí v oči. Aj napriek tomu bolo možné nadviazať kamarátske a pracovné vzťahy na diaľku a kolegovia z Brna, aj z Ameriky, aj z Nemecka boli vždy veľmi nápomocní. Medzi hlavné výhody práce v Novante by som zaradil prácu v modernom a rozvíjajúcom sa kolektíve, prácu na zaujímavých produktoch, ktoré sa používajú v medicíne a v neposlednom rade možnosť home officeu a flexibilnú pracovnú dobu.